Tak môžeme ísť na ten sebavejší upgrade. Jop! Ktorý počul si? What the fuck, čo to bolo? Čo? What the fuck is that? Pome! Hej, čo to bolo? Pome, rýchle! Rýchle! Terminátor! Pomôžem vám zabiť robotov. Vy pôjdete tada, ty ve tade. OK, takže rozchod a potom sa stretneme. Jo, OK. Ideme na to. Joj, to si ty, ty vole, no. Pamätám si, že trošku menšieho, vole, ako si nám podrastol, no. No, vyrastol, či aj sa to bude, no. No, si mŕtvý. Kámo, nech ti to neuberá. No, počkaj, dám to na max. No, i toho nejak nezabije, no, takže. Dám to na plameňomet. Musíš si plamene, kámo. Kde je další? Hej, mám ďalšieho, poďte mi po... Jasné, nikto tu není, tak to musím dať sám. Jej, ty si jaký maličký. Najradšej by som ťa nezabil, ale... Však musím, Terminátor je Terminátor. A cípni. Michal, bolo to epické. Ja som ho našiel a dal som ho s pištolou. Ty si zabil jednu, ale ja dvoch. Ináč, a kde je ten malý dobrý Terminátor? Neviem. Zabidlo mi všetky, ale teraz sípnem. Napalili mi to rovno do rečového centra. No, to je dobré znamenie, že ich máme všetkých, ne? No, áno, je to jedna otázka. Kto ich posiela? Haha, to ja som posratý Skynet, haha. Ale keď zistím, kto ich posiela, tak sípnem. No, Mojko, ja nechcípnem, ty chcípneš. Hej, ja možno viem, kto by to mohol byť. Šéf mafie má na to prachy, má na to poskokov a je na to dostatočný blázon. Nie, jak na mne mohli prísť?